Pred nami sa z dejín vynára krásne mladé dievča. Jej nežnú tvár zdobí šarmantný úsmev, iskrivé oči, nádherné dovrkoča zapletené vlasy. Je to Anka Kolesárová, odvážna dievčina, mučeníčka čistoty a chce nám niečo odkázať. O čo ide? Ako by sme ju počuli. O slobodu čisto milovať vás nikto nemôže obrať. Vaša sloboda je osadená hlboko vo vašom srdci. Len vy ňou disponujete. A chcete mať úžasné zážitky? Žite čisto, žite s Bohom. Oplatí sa to. Okolo Kolesárovcov žilo viacero chlapcov a dievčat, ktorí sa večer po práci alebo v nedeľu po obede stretávali a vytvárali živé spoločenstvo mladých ľudí. Radi hrali rôzne hry, spievali pesničky, rozprávali príbehy, rozoberali kázne a nechýbali ani modlitby a rôzne rozpravy na duchovné témy. Vlastne do ich partie patril aj Pán Ježiš, lebo kde sa dvaja, traja zídu v jeho mene, tam je aj on. Na týchto stretnutiach sa vytvárali srdečné ľudské vzťahy, ktoré im pomáhali duchovne rásť. Ak bol niekto smutný, útecha bola na blízku. Ak sa niekto delil o radosť, tá sa znásobila. Anka bola dušou týchto stretnutí a rada sa s priateľmi delila o svoje zážitky s Bohom. Pane Ježišu, aké krásne je, keď sú medzi ľuďmi dobré vzťahy, cez ktoré tečú pravé hodnoty. Daj, aby sme pochopili silu dobrého spoločenstva a tak ako Anka, nehanbili sa hovoriť o Tebe a o zážitkoch s Tebou. Skúsiť priniesť do spoločenstva niečo, čo vylepší vzťahy. Pane Ježišu, v Anke Kolesárovej si mladým daroval úžasný príklad toho, ako žiť čisto a ako sa prežívaním čistoty môžeme dotknúť iného sveta. Sveta, v ktorom prebývaš Ty, Panna Mária a ďalší nebešťania a v ktorom je tak veľa krásy a nežnosti. Na príhovor Anky Kolesárovej nám pomôž objaviť tento svet a zostať v ňom i za cenu obety svojho života. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Túto reláciu a veľa iného hodnotného programu si môžete vypočuť aj na podcastoch TV Lux.